Ahojte priatelia, vítam vás na kanáli Po horách s Peťom a dnes nakúkneme opäť do oblasti ultralightu. Poviem vám, čo v roku 2024 u mňa vôbec nefungovalo, teda aké vybavenie nefungovalo a ktoré vybavenie som použil tak maximálne jedenkrát. Ak vás táto tematika zaujíma, tak pozerajte toto video až do posledných minút a verím, že vám načrtnem dostatok veľa informácií, poprípade budete vedieť, ktoré vybavenie si potom do budúcna nezaobstarať. Ja si myslím, že pohodlne sa usadte a štartujeme. Prvé vybavenie, ktoré nefungovalo, slúži práve pre pitný režim a je to vybavenie, ktoré už mám takto pripravené na stole a to by som rozdelil na dve podkategórie. Je to vybavenie na automatickú hydratáciu, to znamená menšie fľašky a potom vybavenie pre tú celkovú hydratáciu, to sú tie veľké fľašky, litera polky, dvojky. Poďme sa pozrieť najskôr na tie 0,7, čiže pre automatickú hydratáciu. Kedysi som používal tieto štandardné Nalgen fľašky 0,7. A aktuálne teda od 2024 začiatku roku som začal používať tieto flexibilné fľašky, ktoré viete potom v pohode zložiť. Z vlastnej skúsenosti viem, že tieto fľašky sú pre mňa nepoužiteľné, nakoľko keď ju vypijete a chcete to dopustiť, ťažko sa to chytá, no a potom keď vlastne chcete prelievať vodu z jednej do druhej, je to opäť musíte narábať s dvoma rukami. A ďalšia nevýhoda je, že keď túto fľašku si chcete dať práve do tej kapsičky na popruhu ruksaku, tak veľmi ťažko sa to tam vkladá. Na rozdiel od tejto fľašky, ktorú iba chytíte, zastrčíte a fungujete ďalej. Ja som mal predtým, teda chcel som používať Palant fľašku, toto je akurát iná, ale tú Palant som musel vyhodiť, pretože cítil som tam strašnú syntetiku. To znamená, že v rámci tohto vybavenia sa vraciam ku štandardným Nalgen fľaškám, aj keď sú o niečo ťažšie, ale sú neskutočne praktickejšie. Poďme na tú druhú kategóriu. A to sú práve tieto fľašky, no nazvime to fľašky, nejaké také hydratačné obaly, alebo tak to nazvať. Začneme tým Palantom, ktoré som rozoberal aj v minulom videu. Je ľahučký, má 36 gramov, ale čo je obrovská nevýhoda, že má ostré hrany, čiže keď máte nejaký ruksak 250 € plus, tak určite nechcete, aby vám tento ruksak, ktoré sú mimochodom také tenšie, prederavil. To znamená, že túto fľašku som potom úplne zavrhol. Kúpil som si následne túto Knok fľašku, ktorá je praktická pre tých, čo používajú napríklad filtre na vodu. Keď si chcete prefiltrovať, takže toto vlastne zavesíte na strom, dáte filter a filtrujete si vodu, ale keďže ja používam prevažne vodu, ktorú si napustím v civilizácii, tak pre mňa táto fľaška úplne stráca zmysel. Opäť je tam nepraktičnosť v tom, keď prelievate z fľašky do fľašky vodu, tak toto musíte držať jednoducho dvoma rukami, je to nepraktické, ako keď používate túto štandardnú Nalgen fľašku, pekne chytíte do jednej ruky, prelejete vodu a fungujete ďalej bez akýchkoľvek problémov. Zase je ťažšia, áno, má možno viacej o 150 gramov, je to cítiť, ale tá praktičnosť na treku, keď chcete sa rýchlo hydratovať, je dôležitejšia ako samotná tá váha. Vraciem sa späť ku Nalgen fľaškám, ktoré sú ťažšie, ale sú o mnoho praktickejšie. Medzi vybavenie, ktoré som použil v teréne iba raz, je práve tento ultralightový Dejo nožík, ktorý má okolo 45 gramov. Je veľmi ľahunký, je titánový a narába sa s ním perfektne, ale bohužiaľ, keďže ja som doposiaľ používal dehydrovanú stravu, poprípade využívam stravu, ktorú viem zjesť iba napríklad lyžičkou, tak nožík pre mňa stratil absolútne nejaký zmysel na treku. Nožík napríklad používajú nejakí bushcraftiaci alebo ľudia, ktorí si krajú nejakú slaninu, klobásu a tak ďalej, ale keďže ja používam iba, nazvime to, že takú hotovú stravu, tak pre mňa nožík stratil totálny zmysel, aj keď je taký mega ľahunký, ale nakoniec som vlastne sklzol do toho štádia, že nožík používam tento na otváranie zásilok z e-shopu. Nožík za mňa na treku nie. Ďalším vybavením, ktoré som použil na treku iba raz, je práve táto masážna loptička. Ja som ju spomínal v videu, ktoré teraz môžete vidieť v pravom hornom rohu. A je to loptička, ktorou som si chcel teda masírovať bedrové svaly, nakoľko pri niektorých turistikách mi to túhlo, tak som si to chcel vlastne pouvoľňovať, aby som na ďalší deň treku potom mohol v pohode fungovať. Použil som to, priznám sa, asi jedenkrát. Pretože napríklad keď niekde stanujete na tráve, tak tam potrebujete, proste ste na mäkkom a na takéto masírovanie potrebujete tvrdú podlahu, čiže tam je to nepoužiteľné.
A potom, keď spím niekde na obytkách počas treku, tak tam zase, keď sa chcete masírovať na zemi, tak zem je špinavá a jednoducho nechcete sa tam s tou loptičkou váľať. Preto je to vlastne použiteľné maximálne tak doma. Už ani toto vybavenie na trek nenosievam. Ďalej tu máme vybavenie, ktoré ospevuje na YouTube, ja si dovolím povedať, asi každý. Pričom treba vždy povedať aj nejaké tie negatívne stránky. A to je práve vybavenie Skinners 2.0, čiže verzia číslo 2 od českého výrobcu Skinners. A je to vybavenie, ktoré som používal už od nejakého apríla. S tým, že Skinnersy sú super, keď dojdete do kempu, prezujete sa, tým pádom si nohy trošku z tých topánok oddychnú a dáte sa do týchto ponožkov topánok a noha vám perfektne dýchá. Máte ju voľnú a na kemp. Pohybovanie sa v kempe je to super, ani také menšie kamienky vám nejako nevadia, keď sa presúvate medzi stanom, záchodom a tak ďalej a tak ďalej. V podstate na ten presun som bol spokojný s tými Skinnersami, tam to splnilo to očakávanie, ale čo mi vadilo je, že tie Skinnersy, ešte vám to takto možno aj ukážem na praktickej ukážke, že tie Skinnersy sú pomerne nízke. Keď chodíte, tak ja som mal stále ten pocit, že sa mi tie Skinnersy vyzúvajú. Pozrite si, že sú to maximálne po výšku kotníkov a to sa mi zdá málo na takú pohodlnú chôdzu. Viem, že niektorí ľudia to používajú normálne na chodenie na 10-15 km, ale neviem si ja predstaviť s tým chodiť, keďže som mal stále ten pocit, že sa mi to vyzúva, pretože to je nízke a nedrží to tú nohu tak pevne práve v tých Skinnersoch. Ja by som osobne prijal, keby tie Skinnersy spravili ešte vyššie o také 2 cm, aby tam potom bol pocit tej väčšej stability a väčšej istoty pri kráčaní. Čiže toto je vec, ktorá mi na Skinnersoch vadila a verím možno, že v verzii 3.0 sa potom dočkame aj takéhoto iného strihu, ktorý nám pomôže v tom ľahšom pohybe. A za najväčšiu kritiku si odo mňa zaslúžia práve jednokomorové ultralightové peňaženky, ako je napríklad táto pekná neónová oranžová. Musíte uznať, je fakt veľmi pekná, ale nepraktičnosť tejto peňaženky zatieni práve tú dizajnovú stránku. A poviem vám prečo. Vždy, keď idete na trek, tak nosíte v peňaženke so sebou bankovú kartu, občiansky, čiže karty, nosíte hotovosť v podobe mincí alebo bankoviek. A všetko máte potom vlastne natlačené v tejto jednokomorovej peňaženke. Vždy, keď som išiel platiť, som musel všetko kompletne povyberať, aby som sa k tej hotovosti vôbec dostal. A teraz, keď som bol naposledy na stezce Českém časť Broumovsko, tak v hoteli v Teplicích nad Metují som šiel platiť a zrazu vyberiem si celý obsah a som dostal stres, že chýba mi 3000 korún českých, čo bolo pomerne dosť peňazí a nemal som čím zaplatiť ubytovanie a našťastie potom tie peniaze tam boli. Ale čím viac vyberáte tie peniaze počas dňa z tejto jednokomorovej peňaženky, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že tie peniaze stratíte. Z tohto pohľadu táto peňaženka za mňa stratila absolútne zmysel a je to vec, ktorú už nikdy v živote nepoužijem. A vraciam sa ku starým štandardným kolajám a to je práve taká bežná peňaženka. Ja používam túto mamotku, mám už asi 6 rokov. Má síce 90 gramov, čo je násobne viac ako tá 9 gramová, čiže 10-násobne viac, ale je asi tak 100-násobne viac praktická. S tým, že je tam ten základný zips pre bezpečnosť, otvoríte a je to štandardná peňaženka, kde máte priestor na karty, kde máte priestor na bankovky, kde máte priestor na hotovosť so zipsom. Čiže keď potrebujete platiť mincami, iba si otvoríte konkrétne vrecko, a keď bankovkami, tak použijete tento priestor a keď kartami, tak tento priestor. To znamená, že minimalizujete stratu peňazí, čo je nesporne obrovská výhoda oproti jednokomorovej peňaženke. Keď budete do budúcna uvažovať, akú peňaženku zvoliť, určite voľte klasiku, aj keď jasné, ultralightery by povedali, je to ťažké, OK, beriem, ale keď chcete praktičnosť a nechcete stratiť peniaze, tak voľte tieto štandardné viackomorové peňaženky. Práve sa pozeráte na ďalšiu pre mňa unpraktiš záležitosť. A to sú práve karabíny od spomínaného amerického výrobcu Gossamer Gear. Keď som si ich primárne kupoval, tak som myslel, že keď si to zavesím na ruksak, tak si tam môžem obesiť nejaké vybavenie, poprípade keď tam budem nejaké tričko sušiť a tak ďalej.
ale postupom časom som zistil, že nakoniec som tieto karabinky ani nenosil, nechal som to doma v skrini a je to podľa mňa vybavenie, ktoré úplne postradá pre mňa zmysel. Je ľahké, že to na batohu necítite, ale nemá to nejaké praktické uplatnenie. Čiže nie je to ani na lezenie, to znamená, že kľudne to môže ostať doma v skrini, teraz z môjho pohľadu, a na trku vám to potom absentovať vôbec nebude. Pomerne rýchlo sme sa prekľúčkovali práve ku poslednému vybaveniu, ktoré mi začalo tak postupne vadiť na treku, aj keď najskôr som ho ospevoval, ale postupom času som zistil, že má veľa negatív, konkrétne 4 negatíva, a preto som začal používať iný ruksak, aj keď nemá takú veľkú kapacitu. Aktuálne hovorím o batohu od americkej firmy Gossamer Gear a je to Gorilla 50, tá minuloročná verzia 2023, tento rok už je nová verzia. A poďme na tie negatíva, s ktorými som sa postupne stretol počas testovania na viacerých trekoch. A ideme na prvé zo 4, a to znamená, je tam ten vrchlík. Ako sa môžete teraz na videu pozrieť, tá látka je taká mäkká. To znamená, že keď napríklad ja mám oblečenie vo vaku samostatnom proti dažďu, aby mi nezmoklo, tak kým ho tam natlačím, tak je to neskutočne nepraktické, pretože toto sa mi stále krúti. Vidíte, že je to dlhé a kým to tam dostanem, tak sa s tým fakt narobím, čo mi veľmi nevyhovuje. Iné je to napríklad, používam ruksak HMG Waypoint 36, tam je tá tkanina iná, je tvrdá, to znamená, že viem si to v pohode takto dať a krásne tam vsuniem potom to druhé vrecko. To je o mnoho praktickejšie, toto je nepraktické. Poďme na tú druhú nevýhodu, ktorou je, že tento batoh má takú tkaninu, ktorá nie je tak odolná voči dažďu a nemá integrovanú pláštenku. To znamená, že vždycky som musel si zobrať so sebou ďalšiu pláštenku, aby som vedel potom v prípade dažďa ju použiť, tak ako to bolo napríklad v Broumovsku na teste českém. Keby som ju nemal, tak asi by som mal niektoré tie veci vnútri mokré ako elektroniku a podobne. Ideme na tretí problém, a to je práve problém potenia sa nadmerného. Výhoda je, že máte tu vyberateľnú takú penovú podložku, ktorá je na chrbáte. Je to praktické, ale priznám sa, nevyberal som ju ani raz, lebo sa mi to tam nechce tlačiť donútra. A táto podložka nie je taká dýchavá, alebo nemá taký ergonomický tvar, ktorý by vám vlastne tak odvádzal ten pot. To znamená, že strašne sa potíte pod tým. A častokrát som si aj na tej českej všimol, že tu som mal takú obrovskú, na tej spodnej časti taký obrovský mokrý flak, a to nehovorím ešte aj o tejto časti a o tej vrchnej. Nie je tam také dobré odvádzanie potu, ako je to pri tom ruksaku, ktorý som spomenul, HMG Waypoint 36. To bol tretí problém. A posledný problém, čo je tiež dosť veľký problém, pokiaľ chodíte ďalkové treky, je, že na tomto ruksaku absentujú vrecka. Napríklad vrecko na flašku, keď sa potrebujete automaticky hydratovať, alebo napríklad vrecko na telefón, na tyčinky a podobne. Dosť mi to začalo vadiť, pretože stále som musel šmátrať v ruksaku, a keď sa porovnám s tým HMGčkom, to HMGčko má tieto vrecka a je to veľmi praktické. Viem, že áno, mám tu vrecko externé, ktoré sa tu dá pripojiť, tiež je to od rovnakého výrobcu, ale už je to ako externé príslušenstvo a nie tak dobre to drží na tom batohu. To znamená, že tieto dve vrecká na týchto obidvoch ramenných popruhoch mi neskutočne chýbajú na treku a preto tento ruksak sa snažím nosiť čo najmenej a preto prechádzam skôr k tomu HMGčku, ktorý je na tom podstatne lepšie. Je pravda, že ten HMGčkový ruksak stojí 360 €, toto stalo 280, ale tá praktičnosť je násobne vyššia pri tom HMGčkovom ruksaku. Priatelia, v uplynulých minútach som vám predstavil vybavenie, s ktorým som bol na treku nespokojný a som toho názoru, že pokiaľ chcete mať produkt dobre otestovaný, tak ho musíte testovať fakt aspoň tú sezónu, pretože niektoré nedostatky niektorých produktov sa objavia až po čase. Keď si človek sleduje nejaké recenzie na YouTube, sú to recenzie po týždni, po dvoch, osobne si myslím, je to málo, pretože fakt tie nedostatky sa potom dostavia časom. Verím, že vás toto video bavilo, že vás inšpirovalo a možno, že si do budúcna toto vybavenie nekúpite na základe tohto videa. Poprípade mi napíšte komentár pre vás, ktoré vybavenie je na treku úplne zbytočné a ktoré nemá žiadne uplatnenie, teda hovorím o ultralighte. Takto v závere by som ešte rád poďakoval mojim novým dvom členom kanálu, a ktorými sú Peťo a Milan. Chalani, moc vám pekne ďakujem za podporu a cením si toho.
Pre tento moment to máme z tohto videa všetko. Som rád, že ste ho dopozerali až do tohto momentu. To ma potešilo a my sa potom uvidíme na budúce pri nejakom ďalšom videu. Buď to bude nejaký zaujímavý šortík, alebo potom klasické štandardné video. Pekný zvyšok dňa. Ahojte.